Takže zdravím vás, dobrý deň. Po poslednom videu, ktoré sme zverejnili, sa nás ľudia veľakrát pýtajú, že prečo sú iné poisťovne horšie ako tie druhé. Je to hlavne preto, že daná poisťovňa nám veľmi okresáva finančné prostriedky, ktoré máme na opravu, a tým pádom my nemáme inú možnosť, aby sme sa do toho zmestili, ako použiť nejaké alternatívne diely, náhradné nejaké ščíny, takisto použiť lacnejšie materiály na opravu a takisto máme aj menej času na danú opravu. Tým pádom v podstate vy ako zákazník ste na tom horšie, lebo v podstate my nemáme inú možnosť, a toto je jeden z hlavných dôvodov, prečo je tá poisťovňa lacnejšia, čo sa týka nejakej ročnej platby, ale v konečnom dôsledku to vždycky ide na úkor zákazníka. Keď by ste mali nejaké otázky, kľudne sa na nás ozvite a my vám poradíme.